Dobré ráno. Jdeme se už najest. Pozřeji se, tak to prostě toto je pod naším hotelem rovno. Tak to tu žiju. Tu spě. Prostě pozřeji se. Prostě tu děti. Tak to spě na kartonoch. To je neskutečné tohle. Prostě to je normálně. Tak tohle spí nějaké děti. A tak toto máme prostě pod oknami na izbe. Toto máme výhled, celou noc takto spali. Domáci žijú. To jsou jich ubytky. Výbytky. Zaujímavé, toto vyzerá. A potom luxusný McDonald oproti. No. Strach z toho vidíš. To je smutné, jak tu žijú. Vezeme cez ulicu. To budou nějaké paneláky. Ono tu vyzerá, že dosť ľudí na něčem ide. Nějaké drogy tu asi sami bezdomovci, sami ľudia divní, sami s drogovaným už kriče. Hello, nice to meet you. Už kriče, vždy každý, hello sir, nice to meet you sir. A začnu za čo trepať. Toto tu, tento autobus, čiže to je? To je nejaká mestská doprava, ktorou sa dá cestovať. Ale bylo to preplnené, úplne preplnené. Tak to prechádza po tých ulicách, teraz to znie to veľa lepšie, ale večer, keď sme tady to išli, nám taxikár vravel, že je to veľmi nebezpečné chodiť po vonku, keď som si dal do Google inak, že is Manila safe at night, tak mi to vyskočilo taký text, asi na 3 riadky a bolo zvýraznené modrým, obrovským, že it's very dangerous, čiže je to veľmi nebezpečné. Takže tak toto vyzerá. A neviem, či sa to niečo zhoršilo tento rok, ale včera je to tu oveľa horšie, ako to bývalo. Taxikár nám ešte vravel vec, že ak je večer hrozí veľa ľudí na jednom mieste, tak takým miestom sa máme absolútne vyhýbať. Že keď sú také zápchy, ako boli včera, tak do takých miest nemáme chodiť, keďže to sú miesta, ktorým hlavne okrádajú. Že tam už policajti nemajú ako kontrolovať, keďže tam hrozne veľa ľudí na kope, čo bolo včera tam vidno. To som asi moc netočil, keďže sme boli v aute v strede, asi 10 prúdovky. Ale vtedy sa zhromažďuje hrozne veľa ľudí, je tam málo policajtov a hrozne veľká kriminalita tu je. Väčšinou sa deje, aj keď je prázdno, tak zase motorkári, dvaja motorkári okolo vás idú, jeden vám strhne telefón a idú preč, nemáte šancu. A to sa tu deje veľmi často, takže na to si treba dávať pozor, nenosiť si drahé veci u seba. Mám len telefón, nemám ani peňaženku u seba, lebo však nemám už nič v nej, to sme minuli na posledný hotel. Aspoň teda filipínske pesos, myslím. Takže máme nejak tisícku ešte, čo nejakých 17 eur a to si myslím, že absolútne vystačí v tomto meste. A sa pozrieme nejaké pamiatky. Inak tento park je vybudovaný v takom čínskom štýle. Slúži ako na Filipino-Chinese Friendship Day. Takže je to nejaký deň filipínsko-čínskeho priateľstva a oslavuje sa každý, to je napísané 9. júna. Každý 9. júna to majú filipínsko-čínsky priateľský deň. Inak Manila má okolo 13,5 milióna obyvateľov. Je to jedno z najväčších miest tu na Ázii. Ale nie, najnebezpečnejšie je až druhé alebo tretie. Viac nebezpečné už je len Kabul v Afganistane a Damaskus v Sýrii. Takže až tretie najnebezpečnejšie v Ázii. Únosy sú tu bežné, že aj únesú človeka. Takže máme sa vyhýbať hlavne chôdzi po vonku v noci a hlavne tým častiam. A máme sa pozrieť ešte ďalej nejaké odporúčanie, kam sa pozrieť, ale máme iba jednu noc, teda dve noci, ale odletáme ráno, o tretie odchádzame z hotela. Takže táto noc je iba tak, aby sme si tam nechali veci, nech nemusíme to tlačiť 10-kilové batohy na chrbte a môžeme sa večer ešte osprchovať, lebo nás čaká 18-hodinový prestup v Singapure. Tu je japonská záhrada. Teraz sme boli v čínskej záhrade, tu je japonská. Môžeme. Takže táto linka letí priamy let 12-hodinový zo Singapuru do Aten a z Aten už sa dáme do Bratislavy, čo super. Takže sme to rovno búkli, prvé lety boli za lacno, úplne hrozne za lacno, asi za 30 eur jednosmerne. A je to čo len Star Alliance, takže budeme zbierať aj bodíky, takže uvidíme. Takže tu už sme vstúpili do japonskej záhrady. Tu je nejaký gong. No tá čínska záhrada vyzerala viac čínsky, jak táto japonsky. To je len takýto mostík. Chceme to prejsť, čo tu nič není moc asi. No dobre, poďme sa prejsť. Našťastie je zamračené, lebo aj tak je pocitová teplota 37 stupňov, je polovica novembra. Takže tu fakt horúco, už som dopotený, sme chvíľu vonku, asi pol hodinu alebo hodinu a už mám úplne mokré tričko. A ešte keby si pred tú svietilo slnko, si neviem predstaviť. Takže našťastie dnes je zamračené, má trochu praše, bo pýchalo pred chvíľu úplne tak minimálne, ale by sa to prestalo. Ale mohlo by, reálne by mohlo.
nech sa trochu skladíme aj. Máme také hviezdičky. What is it? Ah, Chinatown. Hello, Intramuros. Fort Santiago. Sem ideme na Fort Santiago. Yeah, Fort Stelix. Yes. 30 minutes? Yeah, 30 minutes. Okay, thank you. Maybe we will come back, okay? Thank you. Takže nejaké vyhliadky, čo sa tu dá, koní. A každý to otravuje iné šan. To je hrozne veľa fotografov, to som ani neukazoval, ale tuto sú tých červených, oranžových vestách, sú fotografy. A oni fotia fotky v tomto parku. A zase vás otravujú, pýtajú sa, či chcete fotku. Ale nechcem nič také, ideme ďalej. Ideme do tej pamiatky, som teraz ukázal, to je Fort Santiago. Áno, thank you. Tak to nás už asi piaty, čo sme vyšli. Otravuje sa takýmito atrakciami, že nás odveze. Každý má tu zásadnú cenu, koľko sme si ukazovali v minulých videách z Boracayu, z toho dovolenkového ostrova. Kde vám každý pchá takéto cedulky, tak tu to robia všetci. Všetci títo plavatí to taxikári majú tú cedulku, vidia turistu a hneď nám to ukazujú. Než nevideli sme tu žiadnu turistu, možno z Číny akurát čínskych turistov. A na ranejkách boli nejakí Španieli alebo Mexičania, vyzerali skôr ako Mexičania, hrávali španielsky, neviem. Asi to boli skôr nejakí Mexičania, čo tu boli. Inak to fakt, minimum turistov, nevideli sme takmer žiadneho, čo len mi domáci iba, takže využívajú šancu, ponúkajú všetko. You wanna go here? No. This is all places inside Intramuros. No, but you look so it's big area. 64 hectares. And wall is 4.5 kilometers. Much better here, you have transportation. Oh, thank you. We go walk. Other places, early close. Maybe you can see other interesting places. Okay, maybe later. Thank you. To už je tak 15. No. Takže to príjemné. Ale ako som nám ukázal mapu, ako to tam vyzerá. Nie som si úplne istý, ale nemyslím si, že toto je zrovna Mercedes. To autíčko. Neviem, či Mercedes zrovna vyrába takéto veci, ale tu by mal byť už vstup do tej brány. Na začiatku je golfové ihrisko. Takže toto je chaos dopravný. Na začiatku je golfové ihrisko a ďalej už sa nachádzajú tie hradby. Myslím, že toto tu hnede vzadu už by mali byť tie hradby, na ktoré teraz ideme. On to volá Intramuros. Myslím, že Intramuros. A ako vravel teda, má to 1,8 km tej hradby. Ja neviem nič o tom, on mi to teraz povedal. Takže ideme to pozrieť, je tam nejakých zo pár vecí. S tým taxíkom, s týmito malinkými taxíkmi, že by sme to mali prejsť za nejakých 30 minút. A je tam asi 15 vecí, takže neviem, 2 minúty na každú vec, takže asi chceme prejsť sami pešo a uvidíme. Táto časť Manilis, Intramuros, je ešte z čias, kedy Filipíny okupovalo Španielsko, takže sú nejaké španielské pamiatky, nejaký španielský Fort Santiago a takéto národné pamiatky španielské. Filipíny boli celkom dlhý čas pod nadvládou Španielska, boli kolonizované. Boli kolonizované od roku 1565 až po rok 1898, čiže nejakých 300 dačo rokov. Takže celkom dlhý vplyv Španielska tu bol. Čo je aj dosť vidno. Tak oni sa nás snažia presvedčať, že toto tu je uzatvorené, že sa nedostaneme k tým veciam, len že tu je prechod. Takže tady aj bokom, nedá sa ísť stredom, ale iba bokom a že iba oni nás dokážu dostať sem na tie pamiatky. Dá sa tady to ísť, len tuto trocha dačo prerabajú, takže to je vraj, že je vraj zatvorené pre turistov a pre domácich, takže máme ísť s ním. Celkom takto to proste spia ľudia. Všade, v každom jednom vchode, ktorý nemám reže, a takto trčia káble z vedenia. Je toto divoké. A to je nejaká pekná reštaurácia zrazu. Ne, kvôli tomuto sa sem nedá dostať, že vraj. Tak sú kari vravia. Neviem, či to je pravda, ale ide čas inak. Tak je tu lacné jedlo proti Boracayu. 139 za hlavné jedlo. Zdarma nápoj. Ideme sa nájsť? Toto vyzerá fajn. Rýža s nejakým mesom. Tomu nápoj zdarma za 139, to je nejaké 2 eurá, 2,20 maximálne, asi 2,20 za. Takže 2,20 za hlavné jedlo s nápojom aj. Poďme, ale kde to je? No dobre, googlíme to a zistili sme, že to je hneď tu. Hneď tu. Troška sme zabudli na to, že nám dajú k tomu zdarma ľadový čaj, tak sme si objednali ešte nápoj. Inak dávajú ku každému jedlu všade, tu na Filipínach, aj v Číne, nám dávali vodu zdarma. Sa nás nikdy nesene, ale tu vždy je zdarma voda. Takže máme vlastne 3 nápoje až. Že nám došlo jedlo, je to takto zabalené, ešte som to nevidel. No, vyzeralo to dosť dobre. Takže toto s nápojom zaistý stalo 2 eurá. Takže dosť dobrá cena. Ešte či to bude chutiť tak dobre. Chudáci psíci tu na. Tak to proste všade psi, mačky. Je mi ľúto tých zvierat, ale tak... Nie sa s tým nič.
Inak jedlo bolo dobré. Najedli sme sa, platili sme dokupy 440 asi. 440 je približne nejakých 7 eur. A my tomu, že 7 eur za dve osoby. Mali sme ešte tomu dva nápoje navyše. Keď sme nevedeli, že... Teda vedeli, ale neuvedeli sme si, že dostaneme zadarmo vlastne tie nápoje k tomu. Tak toto je Starbucks. Iba tak, v strede tohoto. Tu sú mačky, tu sa deti bijú. Mačka hľadá nejakú potravu. A proste veľký Starbucks. Nájdeme k nejakej katedrále, ktorá by sa to mala nachádzať. Inak toto je čo je? Chapel. To je nejaká kaplnka. Inak toto je, ako ste si možno aj všimli, je to kresťanská krajina. Čiže väčšina, teda 95% tu na sú kresťania. To je nejaký veľký pohrebák. Not to hire. Takže toto je nejaký súkromná limuzína tu na asi. Nejaká súkromná limuzína. Tu už sa asi blíži tomu, čo ideme. Neviem, ak sa to už volá Mišo navigátor dnes. Takže Mišo naviguje. Ale tu je nejaká... To je tá kaplnka asi, alebo možno je to aj ono, tam kam ideme. Tu je, no, taká tá kresťanská socha. Predávajú dačo. Nejaká kaplnka, alebo kostol, dačo také. Ideme to pozrieť. Ako tu vo Filipínach to tu vyzerá vo vnútri. Nejaká svadba. Mojho kameramana. Neviem, či nedojdeme na nejakú svadbu. Či sme tu dobre vôbec. Mišo, tu je asi nejaká svadba. Neviem, či sa môžeme ísť. Tu majú nejaké billboardy, im chystajú kvetinky. Neviem, veď uvidíme. A že taká obyčajná kresťanská svadba vo Filipínach. Tu majú fotografa. Fotografujú nevestu. Vnútri. Toto vyzerá na nejaký tradičný market. Že nejaké tradičné jedlá. Tu nájdeme dačo také. Také drinky. Inak malo by sa tu... Oni tu predávajú? Oni tu predávajú také vajíčko. Snité kačacie vajíčko. V pomarančovom džuse. To sa nazýva balut. A je to také jedlo, ktoré tu oni jedia. A pýtali sme si taxikára, prečo to jedia, že či to je aj ono, že áno, že si to dáva každý týždeň a že to dodáva silu. Že Filipíncom to dáva silu, oni tomu veria. A sú pečené kraby, krevety. Neviem, či to budú mať, ale že je to tu dosť populárne, dosť známe, možno to už určite takde videli. Je to proste zhnité vajíčko, nie vajíčko ani, je to embryo. Je to vajíčko, ktoré sa vyľahuje, ale není ešte vyľahnuté úplne, iba tak do polovice. A to je tu taká delikatesa vo Filipínach. A to oni tu jedia. Ale keď im to dodáva silu, energiu, až zdravie, tak fajn. Ale skúšať to asi nebem určite. To je nejaká socha Memorare Manila. 1945. Takže dá sa dačo povojnové po druhej svetovej vojne. Áno, že tento pamätník bude venovaný všetkým nevinným obeťam vojny. Medzi februárom, 3. februárom a marcom 3. To je mesiac, že tu umrelo cez 100 000 ľudí, 100 000 mužov, žien a detí. Boli tu zabití tu iba čisto v Manile. 100 000, celkom dosť. Momentálne v Manile nemajú problém iba čisto s kriminalitou, ale je tu hrozne veľký problém s preľudnením. Je tu hrozne veľa ľudí, tu žije na malej v podstate časti. Je tu milióny ľudí. Mačka tu skočila skoro po mne. No je tu hrozný problém s preľudením, hlavne s nečistením. Je tu hrozne veľa bordelu, špiny, smrad, hrozne veľa znečistenia ovzdušie. A ešte hlavný problém je tu aj s tými dopravnými zápchami. Extrémne zápchy sa tu tvoria a začal sa tu... Je to hrozne preľudnené a je to veľký problém tu na. Je to aj dosť cítiť, keďže asi tu veľa práce nie je, čo by tu domáci mohli robiť. Potom tu každý je tu taxikár, každý tu nás po otrave, každý nám tu panúka blbosti. Veľa je tu bezdomovcov, všade tu spia po zemi. A je to dosť vidno v tomto meste. Je to celkom smutné, ale nič sa s tým nedá robiť. Sú hrozne preľudnení. Tu je nejaký koník. Hrozne veľa zvierat tu využívajú, hrozne veľa zvierat tu je všade po ceste. Inak čítal som na internete, aj som počul v nejakých príspevkoch z internetu, že je tu hrozný problém s jedlom, keďže títo chudobní ľudia nemajú čo jesť.
Takže veľa, že vraj tu zabijajú a jedia psov, mačky a že predávajú to jak iné meso, predávajú to do vlastných reštaurácií, hľadajú to v odpadkoch, hľadajú meso. Môžem vám sem hodiť nejaký odkaz na také video, čo som videl na internete, jak to tu funguje, jak to majú jedlo. Oni ľudia si zarábajú tým, že prehľadajú kontajnere, hľadajú zvyšky mesa, hlavne kuracieho mesa, kosti, oberajú tie kosti, ešte čo tam všetko je, to umývajú, to hnusné zhnité meso už, poci aké z kontajnera z bradlave, to predávajú potom do reštaurácií umyté, 4-krát to umývajú a potom to predávajú, miešajú to do iných jedál a takéto jedla potom predávajú týmto chudobným ľuďom a stojí to nejak za jednu porciu nejakých 50 centov. To je dosť smutné, inak počítal som si pod tým komentáre, pod tým videom a písal tam nejaký Američan, ktorý žije, alebo žil tu na vo Filipínach 20 rokov a písal, že sa to deje aj s ľudským mesom a že v týchto chudobných favelách, v týchto chudobných častiach tu na v Manile, kde sú tí najchudobnejší, že aj keď niekto zomrie, tak sa tam dosť často deje aj to, že oni telo predajú, nemajú ani na pohreb a podobne, takže oni ešte zarobia z toho, že predajú ľudské telo. A reštaurácia, už takto chudé to maličké reštaurácie, títo na takých stánky malinké, už si s tým poradia, naporciujú a predávajú to jak iné meso. Takže toto sa tu deje, preto hlavne hľadáme si aj dobré reštaurácie. Hľadáme si nejaké veľké siete reštaurácie, alebo niečo, čo je fakt kvalitné. Hlavne je tu kura, keďže kura je asi kura sa nedá oklamať, kura chutí vždy všade isto, ale nejaké miešané mleté meso, do neho môže byť pridané už fakt hocičo. Táto časť, kde sme, je ešte dobre, dosť dobre na tom, tu sú ešte pekné reštaurácie, ale keď ideme do tých častí, napríklad tu je nejaká obrovská favela, alebo tak to bolo, že Tondo sa to nazýva, tak tam predpokladám, že určite v týchto takýchto chudobných obchodíkoch nájdete aj takéto meso. Je to smutné, je to blbé, ale není tu práca, není tu zamestnanosť, je tu hrozne málo pracovných ponúk pre týchto ľudí, preto je tu toľkoto veľa predajcov rôznych, čo nám teraz už ide ďalší za mnou s klobukmi. A všetkým rôznym, ale je to preľudené hrozne. Sorry? What is it? All things, silver. No, thank you. No, thank you. Takže ponúka strieborné mince a klobuky. Už časť toho boraka je, sme si to všimli, že Filipínci sú hrozne také potravné, ale tak chápem, nemajú to asi moc prácu. Ako vstup nestojí veľa, stojí iba 75, čo je nejakých euro 25. Ale problém je taký, že máme poslednú 500, keďže sme platili za depozit v hoteli. A tu asi sa dávajú lístky. Hello. Slovakia. Slovakia. Yeah, I know. Not many people. No, you're the first one. Že sme prví zo Slovenska, čo tu došli, do Ravi aspoň, že sme first one. A mal by som nachádzať ten Fort Santiago, čo som vravil, toto je presne ono. Takáto brána. Prvé som si nezisťoval, čo sa tu vo Filipínach, teda v Manile nachádza. Takže sme tu len tak, že máme tu jedno celodenný vlastne prestup, dve noci, ale jeden celý deň na preskúmanie tohto mesta. Takže sme sa tak rozhodli, že poďme iba pozrieť, čo sa nám zapáči a tak sa tu pobeháme. Ale je to samozrejme nejaká španielská brána, sa dá čo v tejto španielskej časti. Je to takáto brána na okraji týchto hradeb, ktoré sú tu na pred nami už tuto. A tu by mala byť asi už tá brána. To sú nejaké zničené domy. Mne sa zdá, že to sú tie domy z povojne, čo tu zostali zbombardované. Toto by mali byť ruiny amerických barákov. Tu mali počas druhej svetovej vojny americkí vojaci, tu mali nejaké základne. Ale toto bolo zničené hlavne počas nejakého zemetrasenia. Tam bolo dačo také písané o zemetrasení. A inak pôvodne to bolo postavené v nejakom roku 1600, alebo plus minus taký rok, nepamätám si to už. Ale slúžilo to ako na obranu tieto hradby celé, obranu mesta proti nejakej vône, alebo čo to bolo v tom roku 1500-1600. Dá sa tu prechádzať, my si to pozrieme ešte z hora. Také, takéto ruiny. Veď by som sa nečudoval, keby je to obývané bezdomovcami opäť. Ale asi sa tu platí vstup, takže asi to kontrolujú večer. Toto dole na okraji je použité ako golfové ihrisko, tu nahrajú golf. Alebo skôr nejaký minigolf. Také maličké ihriska. Maličké, jak sa nazýva? Ihrisko asi, že? Uh-huh. Jamky. A tu nahore sa nachádzajú diela.
a to je asi táto strana celé. Ideme späť na to Fort Santiago. My s Mišom sa chodia fotiť po jednom. Robia si fotečky. Aj tu na babi. Mišo, si tu asi atrakcia vo Filipínach, väčšia asi jak toto. Toto si ani neodfotili, toto je asi najväčšia pamiatka, ktorá sa tu nachádza vo Filipínach. Je to prvá brána, nejaká, keď sa založilo mesto tu na. A s tým sa neodfotili, došli sem, odfotili sa s Mišom a môžu ísť ďalej. Takže Mišo, asi väčšia atrakcia ako táto brána tu na. Je to jedna z prvých brán, ktorá tu bola postavená na začiatku mesta, po založení mesta. Z nejakého roku 1500, 1530, 1570, presný rok neviem. Tak táto brána bola postavená až v roku 1571. Bola zbúrená nejakými čínskymi pirátmi, alebo dačo také tam bolo písané. Nikdy si nezapamätám, keď si to prečítam aj tak. Takže bola zbúrená a o 3 roky neskôr bola zrekonštruovaná. A za bránou sa nachádza taký takýto park. Neviem, či tu ešte dačo viacej je. A to sú tie ruiny. Či si pozrieme tu na tieto ruiny, tady čo sú. A záchody. Hej, to navštívme takisto. Takže sme dole, že by to malo byť nejaké väzenie alebo dačo. Aha, dungeon. Early, začiatok 20. storočia. Oh, toto je dobre nízke, to musím ísť kľačať. Ja sa tu nezmestím. Tu nás zomrelo 600 ľudí? Ale tak, že ich tu nechali, proste ľudí tam nechali tu. Nechali ich tu? Takže sme v miestnosti, kde zomrelo 600 ľudí. Fúha. No, to neviem, či môžem zrovna ukázať, to sú mŕtve tela. No, dobre, to ukazovať nebudem. Tu je to popísané. Od roku, od februára do marca 1945 bola Manila nejakým battlefield, nejaký bojové, jak sa nazve, bojové územie. Je písané, že najviac bol nejaký manilský masaker a najväčšie územia boli Intramurus a Ermita. Ermita má mi hotel, to je kúsok od tohto a Intramurus je ešte táto časť. A zomrelo tu počas toho jedného mesiaca 100 000 ľudí, to by si už ukázali. No tie fotky vám ukazovať nebudem, sú tam mŕtve tela. Reálne fotky mŕtvych ľudí, ktorí tu zomreli. To sú nejaké fotky zase. Fúha, čakal som, že tu bude chladnejšie, dosť teplo aj to. To je svetlo. To je hrozne veľa, že 100 000 ľudí behom jedného mesiaca. To vyzeralo akože... Toto je táto čas. No, to sú americkí vojaci, keď sem došli. V roku 45, takže po skončení vojny, alebo ešte prebiehala vtedy vojna, neviem, aký to je mesiac. Neviem, ktorý mesiac to je, takže... Wow, takto toto vyzeralo. Toto je to, kde teraz stojíme, kde sme teraz v tejto časti Intramuros. Takto to bolo celé zničené. Uha. To čo, nejaká výbušina, či to hovorí? Pekne, pekne. Zajímá si to stupnite, prečítajte. No, takéto malé časti. 600 ľudí tu bolo, ktorí tu všetci zomreli. To už asi východ, hej, to je iný východ, jak sme došli. A to sme už na okraji. Na druhej strane, keď si všimnete, tam sú už nejaké také tie obrovské sídliska, také tie geta. Tu sú nejaké výškové budovy. A aj nejaká rieka, neviem, čo to je za rieku. Hen sú malé deti na tie rieke. Že sa neboja. Ale už pokračujeme do nejakého Chinatownu. Inak stalo sa to, že v roku 1945 ku koncu už druhej svetovej vojny bolo tu v Manile, v hlavnom meste Filipín, okolo 10 000 amerických vojakov. To sa zrejme nepačilo Japoncom, alebo čo také. Takže sem nabehli Japonci, vyzabíjali Filipíncov. Bolo asi okolo 100 000 obetí, hlavne deti, ženy. A vojako zničili celé tieto územia, takže tieto veci sa vybudovali už počas druhej svetovej vojny, lebo všetko, čo tu teraz vidíte, bolo zrovnané z územou. Došlo sem teda cez 100 000 japonských vojakov, ktorí tu spôsobili toto celé. A ten generál, ktorý sem poslal týchto vojakov, tak bol na ďalší rok popravený a jeho nejaký pomocník bol o 2 roky popravený za práve toto, čo tu spravili tu na v Manile.
sme sa bavili s jedným, čo nás viezol, že hrozne veľa týchto Číňanov sem chodí na fejkové pasy, že si tu vybavujú, zaplatia si nejaké vstupné sem. To sme všetko poprepájené z hľadu, že tu je extrémna korupcia. Že si proste iba zaplatia, dajú im víza, dajú im, ne že víza, dajú im pobyt, dajú im všetky tieto veci, ktoré potrebujú na to, aby tu žili. Dajú im aj poistenia, aby tu boli občanmi a môžu tu budovať všetky veľké investície, ktoré prúdia do Filipín, sú práve z Číny. Takže Filipínci majú celkom rádi Čínu, lebo ich, jak sa to nazve, ich tu budujú, im tu pomáhajú vybudovať, zlepšovať ekonomiku, zlepšovať tie investície, prúdia sem investície z Číny. A preto asi majú dobré vzťahy. Je tu aj dosť veľa milých ľudí, ktorí nás len tak z ničoho nič pozdravia. Dosť veľa ľudí nás už len tak zdraví, nejakí školáci, či už to sú nejakí, no, či už to sú nejakí školáci, alebo nejakí dôchodcovia na prechádzke, alebo úplne náhodní ľudia. Nás len tak pozdravia, opäť sa, ak sa máme. Teraz nás takí malí chlapci, asi štyria, došli za nami, nás pozdravili, opäť sa máme a že máme si dávať pozor, že máme byť v bezpečí a ešte ďalej. Je to zlaté, Filipínčania sú celkom milí. Ak nepočítam týchto, už mi dával cedulku do ruky s jeho ponukou, čo ponúka, nejaké atrakcie zasa. Alebo nejakých tých bezdomovcov, čo tu fičia na nejakých drogách a iba tak vyskočia pri vás a začnú vám dačo hovoriť, tak ak týchto nepočítam, tak je to hrozne veľa milých ľudí. A cítim sa tu bezpečnejšie, ako som očakával úprimne. Je to hrozne veľa tých zvierat, no je to smutné, už sa opakujem, ale je ich tu fakt veľmi veľa. Inak čítal som, však už som to asi spomínal, že niektoré časti práve nie sú žiadne, tých asi tých nebezpečnejších častiach, kde je väčšia chudoba. A tam práve tieto mačky a psi jedia. Takže tu aspoň sú. A tu už na okraji si nejakí tí bohatší Filipínci hrajú golf. A na tejto strane, tak ste videli tú chudobu. Tu na čo je sama chudoba iba. Tak tu si hrajú golf. Pozrieť sa na týchto autíčkach. Vzadu sú už nejaké mrakodrapy, neviem, čo to je za čas, ani kde sme. Máme nejakú kontrolu policajnou. Stojí policajt. Aké dokumenty mu ukazoval? A to je nejaká bazilika, či čo to je? Porta Santa. Už sa blížime do čínskej časti, čínskej štvrte. Nejaké Chinatown. Zasa sú 3 hodiny, doprava začala sa takto vyzerať, hrozné zápchy. Ale už sa teda nachádzame v Chinatowne, je tu časť Binondo. Táto časť Manily sa volá teda Binondo. A je to najstarší Chinatown na svete. Takže je to úplne prvý Chinatown, ktorý na svete bol v inom meste ako v Číne. A bol vybudovaný niekedy v roku 1596. Takže už má viac ako 400 rokov. A sú tradičné, v podstate všetko vybudované, takto čínsky štýl. Tam si možno kúpime, máme ešte nejakú malú hotovosti. Ale tak klasický Chinatown. Kúpime sa. Veľa ľudí, veľa smradu, spálenina. Čo to má nejaké čínske ovocia zrejme. A obyčajné tie ovocie. Ale vôbec neviem, čo to má byť. Má to mať okolo 0,66 km štvorcového. Takže je to také maličká štvrť časť. A všetko to je rozdiel čínsko, tu je nejaký nákupák. Neviem pozrieť nákupák? A budeme ešte vonku pozrieť aj. Vrátime sa sem. Aspoň vieme, že to budú záchody, ktoré už budem asi o chvíľu potrebovať. Vodu potrebujeme. Potrebujeme ísť aj tak do nejakého obchodíka. Potrebujeme si vodu kúpiť, Mišo. Čo tu majú? Okay. Tak urobené čínske jedla. Škoda, že nemáme zamenenú hotovosť už. Keď sme platili depozit v hoteli, nevypočili sme to a museli sme zaplatiť depozit. Inak tu je zasa vianočný stromček, tých je tu plno už. Kresťanská krajina. Street Kitchen and Chinatown Walk. McDonald's. Čínsky street food, McDonald's. Sú takéto maličké stánky s jedlom. Pozrite sa na tento McDonald's. Táto malá budka je McDonald's. Ale zrejme iba asi nejaké nápoje a dezerty.
míry. Zase preplněné ľuďmi. No a toto začíná už ta, taký ten pravý čaj na tom preplněný ľuďmi. Treba si dávať pozor na veci. Našťastie nemám peňaženku, nemám nič u sebe, iba tento telefon v ruke. Nechcel som si brať kameru sem, že GoPročku nechám na hoteli radšej. Budem to točiť celé na mobil, keďže neviem, čo od toho očakávať. Včera som sa ešte tu celkom viacej bal ako dnes. Ale tak keď viete kam ísť, tak sa dá. Keď viete, ktoré časti sú tu bezpečné, viac menej bezpečné. Ale všade si treba aj tak dávať pozor na tie veci. Čo tu predávajú? Po každej strane chodia smerom sem. Po ľavej ani po pravej strane sa nedá ísť. Toaleťaky. Iba tak toaleťaky predávajú na ceste. Tu už vianočná výzdoba. A tak obnovu opakujem, je polovica novembra. Neviem, keď toto video budem dávať, možno niekedy už v januári, februári. Čo chceš? Chceš spomaliť? Chcem spomaliť. Dog chain. Pre psov vodítka. Obálky. Čínske jedlo. Veľa vianočného. Myši. No, sme sa rozbehli do stredu nejaké cesty, tak si preto toto sú také zápky. Je tu extrémne veľa ľudí, všetci keď sa predostavujú cez cestu, tak spôsobujú toto. A to sa vlastne všetko už opakuje dookola, len plno ľudí. Nech vôbec tu nevidno turistov. Aspoň teda nevšímam si, nevidel som hlavne bielých turistov. Väčšina sú z Ázie, z iných azijských krajín. Ale takých európskych alebo Američanov tu vôbec nevidno. Je to snáď jediný dneska. No videli sme nejakých Španielov, Mexičanov. Až sme videli jeden, ešte asi sme dvoch videli v meste. Ale okrem toho, už si to nevšímam, buď som si to nevšimol, alebo tu žiadne nie sú. To je ten najväčší problém tohto mesta. Zoberte si toto, táto časť je na 600 metrov štvorcových, nie, to sa nepočíta inak trocha. No tak na 0,6 kilometra štvorcového je toto celé a milión ľudí. Na 0,6 kilometra štvorcového. Predáva pasti na myši. Tu má andulky. Gucci tašky. No, aj Gucci tu kúpite. Poďme pozrieť ešte na Mall of Asia. Ten je najväčší nákupak v Ázii, ktorý sa tu nachádza v Manile. Je iba kúsok odtiaľto. Mal by to byť teda jeden z najväčších nákupakov sveta. Ja neviem, či v Ázii alebo na svete. To zistím, keď tam dojdeme. Ale asi sa presuneme tam. Potom si kúpim vodu. Tu mi kývajú do kamery, ale... Tak teraz ma traja úplne random. Náhodní ľudia z každej jednej strany pozdravili a ponúkli dačo ďalšie. Hello. Milí ľudia sú to. Tak prešli sme už asi celý market a sme tu fakt jediní turisti. Nešiel si jediného turistu tu na. Je to si fakt jediný. Jediný mimo azijskí turisti. Poviem to tak, že mimo azijskí. Keďže neviem roznačiť niekto, skôr si z Indonézie. Takže zrejme mimo azijskí turisti. Každý to zdraví. To na chalani. Každý nás to zdraví. To som ešte nestalo pravde nikde. Toto je mesto, čo má asi najviac motorek, čo som videl. Že tu bude taxíky, sa dajú prenajať na lode. Poslať pusinko do kamery. Tu je extrémne veľa motoriek. A preto sú aj, lebo tu sú také obrovské zápky. Hlavne kvôli tým autám, ktoré tu sú. Ľuďom mali priestor, kde ľudia žijú. Je to dosť zaludnené, no. Preto to vyzerá takto, ako toto vyzerá teraz. Čo som ešte všimol, tak vôbec nikde sa tu nedá platiť kartou. Kúpali sme si vody, dve vody. A nejaké veci ešte, aby sme mali väčšiu cenu. Lebo že v Hongkongu, či sme to boli v Boracaya, alebo niekde neviem, ani presne, že to bolo. Sme potrebovali nejakú cenu na to, aby sme si mohli kúpiť za kartu. Takže sme si tam nahodili nejaké veci za 5 eur, že zaplatíme kartou a že len hotovosť. A to je úplne všade, v každej reštaurácii, v každej pobočke, v každom nákupáku veľkých. Nikde sa nedá platiť kartou. Takže treba vybrať hotovosť. Alebo nejaký Gcash. Gcash tu majú, čo je nejaká ich karta, opäť ako sme mali, kde to bolo v Číne.
či všetko sa platí tým Octopusom, tak tu sa všetko platí cez nejakým Gcashom, čo je nejaká aplikácia. Tu sú iné elektrikári, hore zoberú rebrík, oprú to hore obvedené o káble a vybehne hore. Pohľadom a opretá tie káble. A tak ide, kde zapojiť. Teraz toto tak urobil, odtiaľ to zobral kábel, tak to do ruky, prešiel na druhú stranu, oprel si toto a ide hore zapojiť. To je asi dosť bezpečné. To elektrické vedenie. My som bol zvedavý. Hello! Zdravie. Hello! My som bol zvedavý, ako rozlúštia tieto elektrické vedenie, keď tu potrebujú dať čo opraviť alebo vymeniť. Hello! What's your name? Filip. And your? My name is Annika. Annika, hi. Where are you from? Hello! Where are you from? Slovakia. Hi. Zlatý sú tu. Ja sa takto zastavujú celý deň. Sledujte to. Inak máme objednaný taxík už asi 15 minút. 15 minút dozadu to bolo že 5 minút a prešlo 15 minút, stále to sú 4 minúty. Ten taxík čaká v tejto zápche dlhej. A tu stoja. Áno? Tu stoja v tejto obrovskej zápche. Takže mu ideme naproti. Aspoň tak, no, že sa sademe do toho taxíka. Keďže tu by sme čakali ešte asi hodinu. Práve sme dorazili do 5. najväčšieho nákupného centra na svete a najväčšieho nákupného centra vo Filipínach. Tento nákupák by mal byť väčší, ešte väčší ako je v Dubaji. V Dubaji by mal byť okolo 400 tisíc metrov štvorcových a tento má niečo malo pod 600 tisíc metrov štvorcových predajnú plochu. Takže tak o 50% viac ako je ten najväčší obchodný dom v Dubaji. Tu všade sú takéto znaky už na Last Christmas aj keď by má hát. Také vianočné, takže už predpokladám, že to bude celé vyzdobené do vianočného. Tak je tu nejaký autosalón alebo dačo také. Toto je čínske vozidlo Haval. Je to nejaký čínsky elektromobil. Chcem sa pozrieť, no? Asi môžem. Tak to vyzerá. Je to zrejme elektromobil. Také pekné autíčko. Dovie, čo stojí také dodáčo. Čo to je? Nejaké SUVčko. Dal nejaký zoznam. Malo by to byť toto červené. V tej najdrahšej Supreme verzii. A je to 1,6 milióna filipínskych pesos. Do guessu. 1,6 milióna filipínskych pesos je 26 tisíc eur. Okolo 26-27 tisíc eur za ten elektromobil. Inak tento nákupák sa nachádza mimo Manily, už sa nachádzame v meste Pasay. Je to ale metropolitná časť Manily. Metropolitná časť Manily má nejak 13,5 milióna obyvateľov. A toto mesto Pasay, ktoré sa v tejto oblasti nachádza, má okolo 400 tisíc. Čisto Manila, kde sme boli doteraz, má nejak 1,8 milióna. Inak čakali sme, že tu budú nižšie ceny. To stojí 900. Takže nejakých 14-15 eur za trička. Tuto je v eurách. Mišo, tu je písané v eurách. Neviem prečo vo Filipínach majú v eurách písané, ale dobre. No máme za úlohu nájsť voňavku, ale možno to bude problém, keďže oni tu nepoznajú ani sprchové gély. Oni to používajú mydla, také tie tuhé mydla, ešte čo sa umývajú ruky s tým, tak s tým sa tu sprchujú. V obchode sme hľadali dneska sprcháč, lebo sa chceli odsprchovať, lenže oni tu nikde nemajú sprcháč. Oni používajú stále to mydlo. A druhá vec je voňavka, tak voňavku neviem, či vôbec to poznajú. Ale dúfam, že aspoň v tomto nákupáku nájdeme nejakú voňavku konečne. Lebo sa mi stala taká vec, že sa mi asi pár dní dozadu vyliala moja voňavka. Úplne celá sa vyliala do batožiny, teda do mojho ruksaku. A všetky veci vlastne úplne smrdia, sú úplne hrozne prevoňané. Takže sme si museli zbehnúť kúpiť trička ešte aj, nejaké tri trička, keďže ešte sme tu 2 dni, takže nech mám ešte nejaké trička. Inak kupoval som si HM-ka, černé trička, toto je tiež, takže takéto trička a stali tu 6 eur, u nás stoja 6 eur. Takže majú tu 4x nižšie platy a HM-ko a všetky tieto obchody stoja úplne rovnako ako u nás. Takže žiadna zmena. Čakali sme, že to bolo lacnejšie, ale stojí to takisto. Voňavka tu stojí v eurách 11 eur, ale v ich mene je to nejakých 17 eur. Takže u nich to je ešte o 6 eur viacej, to je nejakú voňavku, neviem, náhodná voňavka. Tak je to ešte viac. Tak toto vidím prvýkrát v živote, že tu majú takéto mini McDonaldiky. Už sme si to ukazovali, ale ich tu viacej. Všade po meste sú takto roztrúsené. A buď predávajú tam len hranolky, alebo len burgre, alebo len nejaké, jak sa to nazýva u nás. Tie sladké proste, sladkosti a kávy. Tak McCafe.
tak také budky tu majú. Ja ti ďakujem za pozornie tohto videa. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like, odber a určite sleduj ďalšie videa z iných krajín. Maj sa.